Nachádzame sa v obci Hrašovy, mám 5 km od Košíc, kde mám pre vás napríklad tento priestranný rodinný dom s užitkovou plochou 390 m2. Dom má 7 izieb, veľkú dvojgaráž, zastrešený bazén, zimnú terasu, posilňovňu, nenapojený na všetky inžinierské siete, s výmerou pozemku 750 m2. Tak si to poďme spolu pozrieť. Ak vás táto ponuka nehnuteľnosti zaujala, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodnite si so mnou obviazky.